Pozitívne, lebo sa skončila víťazstvom pre nás, ale nerozumiem ani ja, z akého dôvodu sme dopustili takúto drámu, keď sme prvý polčas začali dobre, mali sme dobrý vstup, splnili sme to, čo sme chceli, ale takisto musíme dobre vstúpiť aj do druhého polčasu. Čo sa tam udialo, lebo nešlo vám v ofenzíve, Ružomberčanky zlepšili niečo v tej obrane oproti prvému polčasu? Myslím si, že tá agresivita ešte stúpla viacej a vlastne naša koncentrácia sa potom možno rozprchla aj niekde na rozhodcov a na nejaké ostatné vplyvy, na ktoré my sa sústrediť nemôžeme. Proste je to tak, ako to je a my sa musíme sústrediť na našu hru. Potom nám nepadli ľahké koše a vlastne začalo to byť celé chaotické, čiže musíme viacej pokoja priniesť do takýchto situácií. Tebe sa celkom darilo, hlavne v tej prvej štvrtine si ťahala, keď sa nám tak nedarilo strelecky v prvých minútach. Čo na svoj výkon hovoríš dnes? Je to OK, ale treba byť konzistentný. A na druhej strane dráma, ale vyhrať takýto zápas asi je dobré na nejakú psychiku alebo mentálnu. Áno, určite s vami súhlasím. Ja som rada, víťazstvo sa počíta a verím, že nás to odrazí do ďalších aj eurocupových stretnutí. Na to som sa chcel opýtať. Pre vás je to už viac menej taká generálka na Eurocup, aj keď ešte vás taká extraliga. Takže beriete to tak, že naozaj tí súperi boli vhodní teraz, naozaj kvalitatívne myslím. Young Angel teraz vlastne Ružomberok pohľadol vyššie. Keď sa pozeráme na to, čo nám Slovenská liga ponúka, tak toto boli naozaj dobrí superi na nejakú finálnu previerku pred Eurocupom a Ružomberok postúpil do Eurocupovej skupiny, čiže dobre pre nich a dobre aj pre nás. Možno je to príliš skoro, ale zohrávate sa, už to cítiť? V tom prvom polčase to bolo naozaj cítiť, ale keď prichádzajú striedania, tak sme tam noví ľudia a potrebujeme proste sa ešte viac zohrať a sezóna ešte len začala. Forma príde na záver. A aké si dávate možno osobné ciele v Slávii? Osobnostné ciele sú byť čo najužitočnejším prvkom pre náš tým a byť tam vtedy, keď ma potrebuje. Keď ma potrebuje v prvom polčase, tak som tam bola a keď ma potrebovať hocikedy inokedy, tak som tu pre nich. Ďakujem. First, I want to congratulate my team. Again, this was a tough game. First half, we showed that we can play on the good level. We improved some mistakes from the previously games, so that was the good part. Then in second half, I don't know what's happened, but again, we start to play with some crazy offenses and defenses. But okay, for now it's still the beginning, so we have to keep working and think about our mistake and step by step. V tej poslednej štvrtine si to viac menej rozhodla tými trojkami, dôležitými košmi, tak čo na to hovoríš? But first three quarter my team was playing great, so in the last quarter they closed them, so I have my opens, layups and shots, so I use it. Čo hovoríš na výkon Ružomberka? They play like usual, hard and tough defense, and we know how they will play and we know what to accept of them, so we prepare for this kind of the games. Ťažký zápas, dramatický, ale vyhrali sme. Čo je asi dôležité na psychiku vyhrať takéto zápasy? This is important to win. Okay, it was hard and like always drama, but we win. Tak, pani trénerka, ako ten zápas dneska hodnotíte? Teším sa, že sa usmievate. Zachytili sme začiatok zápasu, čo je jedno veľké pozitívum a chvála Bohu, oni nedávali body, takže sme to, lebo aj my sme sa trápili v tom začiatku s tými našimi pozíciami, strelami a potom sme začali hrať našu hru. Hej, tak to vyzeralo, robili sme, čo sme mali a ono to fungovalo, natiahli sme nejaký náskok. Tiež v druhom polčase zase naša rozhodovacia schopnosť útočná teraz bola nejaká, neviem, každý si musel vyskúšať niečo a je to škoda, lebo z voľných pozícií sme sa dostávali zbytočne do problémov a práve musím povedať, že ten útok nás stiahoval v obrane, malo by to byť naopak, mali by sme sa chytiť v obrane, síce dostať 55 bodov, áno, je to OK, ale stále si myslím, že bola tá obrana lepšia, ale musíme sa dostať z obrany do útoku lepšie a my sme sa necítili dneska komfortne v útoku. Ružomberok sa nevzdal, vzdoroval, čiže asi silný super. To je presne to, čo sme si hovorili, im sme vedeli, ako budú hrať, oni nemajú inú možnosť a budú hrať takto celú sezónu, ak im vydrží zdravotný stav, lebo tých zápasov je samozrejme veľa, ale a vďaka tomu aj za takéto víťazstvo a gratulujem superovi k dnešnej hre, bolo to aspoň zaujímavé pre divákov. Aj my sme sa trošku viacej spotili, čo je skvelé, takže myslím si, že spokojnosť.
tom závere rozhodla kvalita a skúsenosť hráčok ako Božica a Snežana, že to zobrali na seba, dali strely. Na to sú tu, hej, a aj oni boli v tých pozíciách, ktorých sa predtým trápili, tak ako Žofi, tak ako Búra, tak ako Božica, nedali sme ľahké layupy. Hej, a to nás vlastne stálo to, že nás to posúvalo nižšie a nižšie, ale zobrala tú zodpovednosť, chvála Bohu, na seba a ono to vyšlo a tak by to malo byť, takže pomohla veľkým spôsobom na konci. Respondenti predtým sa zhodli, že to bol eurocupový zápas, tak dobrá. V podstate áno, bol to eurocupový zápas. Pošuk. Bol to eurocupový zápas, samozrejme eurocupové družstva, ťažko povedať, aká hodnota výpovedná a kvalitatívna to bola. Hej, uvidíme obidvaja v stredu. Pre vás to bola ale určite taká príjemná príprava, dá sa povedať z toho pohľadu kvalitatívneho. Áno, výborná príprava, lebo ešte stále sme nemali nejakého takého presne supera, ako sme potrebovali napríklad dneska, hej. Ono sa hrá inak proti superovi, ktorý nemusíte vynaložiť toľko energie a aj tak to pôjde. Takže bol to veľmi ťažký zápas dneska pre nás. Viem, že možno príliš skoro, ale vidíte už nejaké zohratie sa tých nových hráčov treba Momentálne sa prejavujú aspoň tie osobnosti a tým treba začať a ešte sme stále v strašnom mínuse v komunikačnej obrane a tímovej. Strašne nám tam chýba komunikácia a toto je základ, ktorý musíme vyriešiť. A keď toto pôjde, tak ja verím, že už to potom aj ten útok otočíme. Tak treba pogratulovať Bystrici. Zvládli poslednú minútu a pol, dve rutinersky a vlastne tie skúsenosti, ktoré v tom týme majú, tie individuality rozhodli ten zápas dneska. Takže začal som tak od konca. Ja nie som ale spokojný s tým zápasom, lebo 25 strát je veľa. Mali sme dneska 25 strát a s tým sa nedá vyhrať ťažký zápas s kvalitným súperom. Ale nejaká drína, bojovnosť, dobrá defenzíva v druhom polčase nás dostala do hry. A zlomil sa zápas podľa mňa za stavu 59-57, keď Holíková nedala 2 trestné hody a tá lopta sa dostala k Bystrici, nedoskočili sme ju my a bola asi minúta 50 do konca, alebo koľko, nechcem klamať. A vtedy, keby sme mali útok na vyrovnanie, mohli to trošičku možno zobrať momentum, ešte doraziť ich. Ale bohužiaľ nestalo sa, dostali sme potom do toho trojku a bolo opäť. Takže tam sa to celé zlomilo a potom v závere to už postražili skúsené hráčky Banskej Bystrice, takže treba im pogratulovať. Ak môžete prezradiť cez polčas, čo ste dievčatám povedali v šatni, lebo sa ten obraz hry zmenil? Tak som sa ich spýtal, či sú spokojní s tým, povedal, že nie sú, no tak vravím, tak teraz sa správať inak. Hej, by sme dovolili Bystrice 9 útočín do skokov a mali sme 12 stratených golov. Za prvý polčas to je 21 lopt. To je na celý zápas číslo. A to som im povedal pred zápasom presne tieto dve veci, že môže sa diať čokoľvek, ale nemôžeme im dávať lopty. To sa dialo. Druhý polčas sa to prestalo diať, preto sme tú hru vyrovnali a v podstate aj to skóre. Na druhej strane Bystrica asi bola favorit, čiže takýto výkon... Asi? Ja bola jasným favoritom, tak. Ale takýto výkon proti favoritovi asi na to môžete stavať. Tak my sme vo vývoji, my pracujeme, zapájame mladé dievčatá slovenské a tak ďalej, máme tam 2-3 skúsenejšie hráčky, ale jasné, že áno, v konečnom dôsledku fakt tie baby zo zlého momenta v prvom polčase sa vrátili do zápasu na 1 bod, na 2 body, na 1 strelu a tam stačilo, že sme mali voľnú trojku, keby Jandelová trojku premenila už +1, mohlo to byť inak. Ale to je keby, takže na jednej strane ma to aj teší, že sme sa nezložili, nerozpadli a ostali sme kompaktní až do konca, takže akože z tejto strany je to fajn. Ale potrebujeme odstraňovať tie veci a vravím, zbaviť sa nejakého rešpektu, nejaké nerozhodnosti a byť sebavedomejší. Generálka, takže dobrý odpich, možno aj vykytáte tie chyby, doma ste vlastne vyhrali suverénne, čiže ako by sa to trošku tak ten level posúval vyššie kvalitatívne. Tak to bol jednoznačne zápas Eurocupovej úrovne, jasné, vo všetkom, ale my nejdeme do Eurocupu robiť ako veľkú dieru, my chceme tie hráčky zlepšovať, chceme sa všetci zlepšovať, posúvať a nechceme sa tam zabiť, ale chceme naozaj zobrať to, my to berieme ako v podstate edukáciu. Chceme sa všetci posunúť, zlepšiť a sme veľmi šťastní, že sa nám to podarilo si to vybojovať. A máme túto možnosť, chceme s tým naložiť čo najsprávnejšie. Takže čaká nás budúci týždeň zápas ďalší, bola to výborná príprava, ale sobotu nás čaká ďalší zápas podobnej úrovne. Košice majú výborné zahraničné hráčky, majú slušné slovenské dievčatá, majú dobrý tím. Takže čaká nás opäť zápas podobnej úrovne, takže veľmi sa tešíme, dúfam, že oddychneme a poďme ďalej. Čo sa týka možno tej zmeny kádra, obmeny minulou sezónou, tak bolo to z vášho pohľadu aké radikálne alebo menej radikálne? My sme mali 3 odchody, 3 príchody. V podstate ja som s týmito 3 zmenami spokojný. V tých podmienkach a pravidlách, ktoré máme v klube nastavené, čo sa týka
cudzineckých počtov a tak ďalej. Si myslím, že sa nám podarilo postaviť celkom zaujímavé družstvo, ktoré má perspektívu, keď bude dobre pracovať a verím, že aj tento Eurocup nám k tomu celému pomôže takéto zápasy, jak dneska. Ešte možno sa vrátim k tomu zápasu. Vy ste hovorili, že zlomilo sa to úplne v tej posledných minútach. Určite. Ale predsa len tých minus 15 v druhej štvrtine, to bola asi pre vás taká priveľká kláda, nie? V druhej štvrtine sa nerozhodujú zápasy. Vravím, prišli sme na bod, na 2, to je jedna strela, takže to je absolútne nepodstatné, čo bolo v druhej štvrtine. Kopec tímov vedie o 20 v prvej a ten zápas sa hrá do konca, takže s týmto sa nezaoberám. Zažil som kopec stretnutí, sme vyhrávali my o 20 bodov v druhej štvrtine a prehrali sme ho. Takže tak sa to proste vyvíjalo. Oni tam trafili 6 strel po sebe, treba povedať. Banská Bystrica trafila v závere druhej štvrtiny 6 strel po sebe z diaľky, dlhé dvojky a trojky. Čiže aj to im dalo ten... Jasné, že mali priestor, nemali takú agresivitu, ako sme mali, ale ich premenili, ukázali kvalitu, že ich premenili a tým sme Znacko vybudovali. Potom už sme nedali toľko priestoru na tú streľbu a tým pádom už sme ten náskok sťahovali, takže tak.